Chalani to spomínali, no je tá vojna na Ukrajine. Ja za seba môžem povedať, že prezident Zelenský je pre mňa extrémny frajer, naozaj inšpiratívny, hrdinský a nebojacný človek. Jedna vec, ktorá ma na ňom extrémne vytáča, priateľa, je, že je to bývalý herec a komik. Strašne ma to sere, pretože odkedy sa tá vojna začala, tak za nami chodia ľudia. Za nami a rozprávajú, že počúvaj, ten Zelenský je bývalý herec a komik, to by som nepovedal, čo vo vás je. Nie, nie je. Nie, nie je. Priateľa, pamätáte si to video na začiatku vojny, čo oni natočili na tej ulici a on drží ten telefón s tými svojimi kumpánmi a hovorí, že prezident, tut, premiér, tut, minister obrany, tut. Vieš si predstaviť našu partiu debilov? Ako stojíme na ulici rozbombardovaného mesta a toto nahráme. Vieš, ak by to vyzeralo? Citrón, tut, Gordulič, tut, Makovický, tut a vzadu v naštartovanej dodávke Gabo Živčák. Tut, tut, chalani, zdrháme. Vôbec, vôbec. Ľudia. Ukrajinský prezident neodíde zo svojej krajiny, ktorú mu bombardujú. Gabo Živčák naposledy na výjazde odišiel z nákupného centra, lebo nešli eskalátory. Kde je to hrdinstvo? A ja to tvrdím stále, ja som tiež zbabelec. Ja som tiež zbabelec, priatelia. Pamätáte si, na začiatku tiež vojny bola informácia, ruská vojnová loď sa vyhrážala tým Ukrajincom. Viete, čo im povedali? Pojebte sa, choďte do prdele. Ja som sa naposledy stiahol a ospravedlnil priateľke za hovno v záchode, ktoré ona nesplachla. Takže vo mne hrdinu nehľadajte, priatelia. Aj napriek tomu, že aké strašné veci sa tam dejú, tak musím povedať, že sem tam príde správa, ktorá ma tak akože pobaví, škoda radosne. Zachytili ste, prosím vás, tú informáciu o ukrajinskej babke, ktorá palacinkami otrávila a zabila 8 ruských vojakov? Čo ti je? Ukrajinská babka palacinkami zabila 8 ruských vojakov a ja tvrdím, že ona si nezaslúži len miesto na ministerstve obrany, ale aj vo Wu-Tang klene. Kámo? To je najväčšia gangsterka na svete. My ju najbližšie uvidíme v novom klipe Odega. Varíme len raz? Podľa mňa... Podľa mňa Zelenský by si od Európskej únie nemal pýtať zbrane, ale potrebujeme múku, vajíčka, lesné ovocie. Aj. To musí byť strašné inak, nie? Keď sa nad tým tak zamyslíš. To musí byť hrozné, že predstav si, že si nejaký ruský otec, syn ti príde domov z vojny v rakve. Čo sa mu stalo? Nechcem sa o tom rozprávať. Čo bola jeho slabina? Sladké. No dobré.